Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes som si pre vás pripravila znovu niečo jednoduchšie, čo poteší hlavne milovníkov kníh. Je to táto krásna háčkovaná záložka vo forme kvietku. Veľkosť kvietku je približne 10 cm, čo však záleží od priadze a háčika, aký použijete. Hrubšia priadza, väčší háčik zaručí väčší kvietok a naopak tenšia priadza, menší háčik zaručí menší kvietok. Je na vás, akú priadzu si vyberiete, stačí vám nejaký zbytok, čo vám zostal z háčkovania. Dĺžku šnúrky si môžete prispôsobiť podľa veľkosti knižky. A viete, čo je na tomto návode úžasné? Že samotný kvietok môžete použiť aj ako krásnu aplikáciu na čokoľvek. A ak budete háčkovať zo 100% bavlny, dá sa krásne vyškrobiť a bude držať tvar. Či si zvolíte kvietok alebo celú záložku, určite vám bude robiť veľkú radosť. No a popri čítaní obľúbenej knihy vám môže poslúžiť aj ako počálka. Takže pohľadať nejaký ten zbytok priadze a šup sa do háčkovania. Budeme potrebovať priadzu, môžete zvoliť akúkoľvek priadzu, nejaký zbytok, stačí vám okolo 10 gramov. Ja tu mám trojnitku, čo mi zostalo, čiže priadza. K nej použijem 2 mm háčik. Ďalej budeme potrebovať nožnice, ihlu a nejaký kartón, na ktorým budeme robiť vlastne strapec o veľkosti 7 cm. Čiže ak toto všetko máme, môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, háčik, urobíme si základné očko a budeme potrebovať 8 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Čiže 8 reťazkových očiek spojíme pevným očkom do prvého reťazkového očka, vytvoríme si kruh. Do tohto kruhu budeme robiť prvý riadok. Jedno reťazkové očko, ktoré mi nebude nahrádzať žiadne očko a budeme robiť krátke stĺpiky. Potrebujeme 16 krátkych stĺpikov, takže ideme robiť do kruhu 16 krátkych stĺpikov. 1, 2, túto nitku si môžeme zaháčkovať, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Takže aby sme mali 16, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, 15, 16. Spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Takže máme prvý riadok hotový. Ideme na druhý riadok. 3 reťazkové očka budú mi nahrádzať prvý dlhý stĺpik a dlhý stĺpik do toho istého očka. Teraz budeme robiť po 2 dlhé stĺpiky do každého očka. Takže ideme do ďalšieho očka, 2 dlhé stĺpiky, 1 a ešte 1. A do ďalšieho 2, 1 a ešte 1. No a takto pokračujeme dokola, čiže robíme po 2 dlhé stĺpiky do každého očka. Prejdeme si to dokola. No aj do posledného očka 2 dlhé stĺpiky. A prišli sme na koniec a spojíme pevným očkom na vrch tretieho reťazkového očka. Raz, 2, 3. Takže máme druhý riadok hotový.
Ideme na tretí riadok. 3 reťazkové očká nahrádzajú mi prvý dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko, ktoré mi bude nahrádzať reťazkový priestor. Do ďalšieho očka dlhý stĺpik, idem do ďalšieho očka, dlhý stĺpik a jedno reťazkové očko. A zase budeme opakovať dlhý stĺpik do ďalšieho očka a jedno reťazkové očko. A pokračujeme. Dlhý stĺpik do ďalšieho očka. No poď sem. A reťazkové očko. A znovu do ďalšieho očka dlhý stĺpik. A jedno reťazkové očko. A pokračujeme takto ďalej. Čiže striedame dlhý stĺpik, reťazkové očko. Dlhý stĺpik, reťazkové očko. Vidíme sa na konci. Dlhý stĺpik, reťazkové očko. Prišli sme na koniec. Spojíme pevným očkom do tretieho reťazkového očka. Raz, dva, tri. Takže máme tretí riadok hotový. Ideme na štvrtý riadok. Jedno reťazkové očko, ktoré mi nebude nahrádzať žiadne očko, a krátky stĺpik do prvého reťazkového priestoru. Čiže takto. 9 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nasledujúci reťazkový priestor preskočíme, krátky stĺpik do ďalšieho reťazkového priestoru. 3 reťazkové očká. Preskočíme reťazkový priestor do ďalšieho reťazkového priestoru, krátky stĺpik. Čiže takto. No a znovu 9 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Reťazkový priestor preskočíme do ďalšieho reťazkového priestoru. Krátky stĺpik. A 3 reťazkové očká. A reťazkový priestor preskočíme do ďalšieho, krátky stĺpik. Čiže striedame 9 a 3 reťazkových očiek. Medzi tým vynechávame jeden reťazkový priestor a krátke stĺpiky robíme do reťazkových priestorov. Takže ideme ďalej. 9 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Preskočíme reťazkový priestor do ďalšieho, krátky stĺpik. 3 reťazkové očká. Preskočíme reťazkový priestor do ďalšieho, krátky stĺpik a pokračujeme. 3, 4, 5, 6. Krátky stĺpik. 1, 2, 3 a prišli sme na koniec, pevné očko do prvého krátkeho stĺpika. Takže máme 1, 2, 3, štvrtý riadok. Štvrtý riadok máme hotový. Ideme na riadok 5. Urobíme pevné očko do reťazkového priestoru. 3 reťazkové očka, ktoré mi budú nahrádzať prvý dlhý stĺpik. Do reťazkového priestoru urobíme ešte 6 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Spolu s prvým máme 7 dlhých stĺpikov. Urobíme si pikotku z 3 reťazkových očiek. 1, 2, 3. Pevné očko do prvého reťazkového očka. Do toho istého reťazkového priestoru urobíme znovu 7 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4,
4, 5, 6, 7. Čiže máme 7 dlhých stĺpikov, pikotku z 3 reťazkových očiek, 7 dlhých stĺpikov, do ďalšieho reťazkového priestoru krátky stĺpik. Čiže máme prvý oblúčik hotový. Druhý oblúčik ideme takisto. Čiže robíme 7 dlhých stĺpikov. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pikotka z 3 reťazkových očiek, čiže 3 reťazkové očka a pevné očko do prvého reťazkového očka. A do toho istého reťazkového priestoru 7 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a krátky stĺpik do reťazkového priestoru. Čiže už máme druhý oblúčik alebo druhý lupienok hotový. No a takýmto istým spôsobom pokračujeme ďalej, čiže do týchto 9 reťazkových priestorov robíme dlhé stĺpiky, robíme 7 dlhých stĺpikov, pikotku 7 dlhých stĺpikov a do ďalšieho reťazkového priestoru tu krátky stĺpik. Čiže pokračujeme ďalej dokola. 1, 2, 6, 7, krátky stĺpik do ďalšieho reťazkového priestoru a prišli sme na koniec, spojíme pevným očkom na vrch tretieho reťazkového očka. Čiže takto. Máme vlastne ten základ, ten kvietok máme hotový. Teraz si to otočím a urobím pevné očko do krátkeho toho posledného krátkeho stĺpika. Čiže odtiaľto budeme robiť reťazkové očká, ideme robiť tú šnúrku. Ak chcete vlastne len kvietok a použiť ho ako nejakú aplikáciu, tak stačí len ukončiť a zašiť koniec. Ale my si ideme spraviť ešte šnúrku. Šnúrku si môžete urobiť akúkoľvek dlhú, čiže robíme len reťazkové očká. Šnúrku. Ja som spravila 70 reťazkových očiek. Teraz si to dám takto na bok. Idem si nachystať strapec. Čiže zase podľa toho, aký chcete mať veľký ten strapec, aký hrubý, toľkokrát si obtočíte. Ako robíme vlastne strapce, nájdete v odkaze pod videom. Ja som teraz obtočila 15 krát. Ja si ho takto teraz otočím z tejto opačnej strany, čiže tam, kde som to zviadzala, nechám to vnútri a cez túto nitku si prevlačiem z tej šnúrky očko.
Čiže som si ho naviazala a teraz po tej šnúrke pôjdem zase naspäť hore a budem robiť po jednom pevnom očku do každého očka. Ale no, takto. Čiže idem naspäť a budem robiť po jednom pevnom očku do každého očka. Čiže len sa vrátim naspäť. Aby tá šnúrka bola taká trošku hrubšia. Čiže robíme po jednom pevnom očku do každého očka. No, prišli sme na vrch. Vlastne do toho krátkeho stĺpika. Pevné očko. Ukončíme. Zašijeme koniec a takisto si vlastne aj dokončíme tento strapec. Tak a máme hotovo. Záložka je hotová. Môžete si zafixovať tvár pomocou mokrej fixácie alebo po prípade len z opačnej strany zažehliť cez bavlnenú utierku. Čiže záložky sú na svete. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. No a samozrejme budem veľmi rada, ak sa mi so svojimi prácami pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zás a znova niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!